Vítajte späť v našej sérii videotutoriálov o iMonitore. V tejto epizóde sa zameriavame na to, ako nastaviť kombináciu predných a zadných nástrojov. Toto nastavenie je dôležité pre samostatnú dokumentáciu každého nástroja a pre úpravu geometrických parametrov, najmä keď kombinácia nie je symetrická, ako je kombinácia prednej a bočnej kosy. Na začiatok je dôležité vedieť, či niektorý z nástrojov v kombinácii používa isobus, pretože to ovplyvní proces nastavenia. Najprv sa zameriame na kombináciu, ktorá obsahuje isobus. Podľa predchádzajúcich tutoriálov, akýkoľvek isobus nástroj bude automaticky rozpoznaný iMonitorom. Uvidíte ho v zozname aktívnych nástrojov, kde si môžete vybrať preferovaný nástroj na navigáciu. Uložené nastavenia pracovnej šírky a prekrytia nástroja určia rozstupy navigačných čiar a šírku okrajov. Máte dve možnosti na pridanie nástrojov. Pridajte virtuálny nástroj na simuláciu ďalšieho príslušenstva. Alebo pripojte ďalšie isobus zariadenia. Je možné mať kombináciu až 3 nástrojov celkovo. Každú aplikovanú plochu isobus nástroja je možné sledovať samostatne v nastaveniach vrstvy v menu navigácie. Toto oddelenie sa vzťahuje aj na kontrolu sekcií a variabilnú kontrolu, čo umožňuje presné ovládanie každého náradia, ktoré môžu byť exportované a rozdelené podľa náradia po dokončení úlohy. Ak používate iba náradia, ktoré nemajú isobus, majte na pamäti, že nie je možné vytvoriť viacero virtuálnych náradí. Tieto nástroje musia byť nastavené ako jeden pruh. Môžete však nastaviť asymetrickú kombináciu úpravou nastavení v geometrii. Pozrime sa na príklad kombinácie prednej a zadnej kosy. V tomto prípade má predná kosa pracovnú šírku 3 metre, zatiaľ čo zadná kosa má 4 metre. Nastavte ich ako jedno náradie na vytvorenie tejto kombinácie. Budete mať možnosť vybrať si medzi predným alebo zadným pripojením. Najprv zadajte celkovú nameranú pracovnú šírku, ktorá v našom prípade predstavuje 7 metrov. Aby ste zabezpečili správne zarovnanie vodiacich čiar traktora, upravte polohu vozidla na mape. Aby ste to dosiahli, musíte upraviť posun nástroja, ktorý je označený ako D hodnota. Tu je výpočet na posunutie stredu doľava, aby sa zarovnal so stredom prednej kosy. Celková šírka je 7 metrov, umiestňujeme stred na 3,5 metra. Odčítaním posunu prednej kosy, ktorý je 1,5 metra, od tohto stredu dostaneme D hodnotu 2 metre. Upravte rozmery a potvrďte. Keď je to potvrdené, nastavte správny spúšťač pre automatické pokrytie a ste pripravení. A to uzatvára tento tutoriál. Nezabudnite si pozrieť naše ďalšie videá pre viac tipov a trikov, ktoré vám pomôžu maximálne využiť váš iMonitor.